Bolo veľa vecí, ktoré Nikola vo svojom manželstve s Christopherom Otero Riverom ľutovala, ale bola veľmi vďačná za jednu vec, ktorá vzýšla z ich nešťastného vzťahu. Ahojky, volám sa Anka a toto je môj kanál, ktorom sa venujem skutočným kriminálnym príbehom. Raz alebo dvakrát za týždeň sa tu takto spolu stretneme, a ja vám vyrozprávam všetko o prípade, ktoré som si pre vás pripravila. Dnešný príbeh bude o Nicole Montalvo. Nechajte prácu prácov, vyložte nôžky, kávu do ruky a počúvajte. Nicole sa narodila v Orlande na Floride 21. augusta v roku 1986 Edwardovi a Eli Montalvovým bola čašníčkou a členkou katolíckej cirkvi svätého Tomáša Akvinského. Milovala pláž, slnko a kolieskové korčule, na ktorých sa preháňala pri jazere Klaud. Milovala svojich spolupracovníkov natoľko, že sa s nimi vo voľných dňoch stretávala a spoločne obedovali. Pokúšala sa jej zdravo, no v bel sa jej to veľmi nedarilo. Milovala hudbu a mala špeciálny zoznam skladieb, ktorý si púšťala každý deň, keď sa chystala do práce. Rada chodevala do miestnej krčmy, aby sledovala svoj obľúbený tým NFL, Philadelphia Eagles, ktorému fandila. A Nicole najviac na svete z celého svojho srdca milovala svojho jediného syna Eliáša. Spolu sa obliekali na Halloween, naučila Eliáša milovať kečup a rančové obliekanie. Nikola a Elias radí robili koláčiky pre školu a jeho spolužiakov. Nikol tak často fotívala seba a Eliáša, že mala stále plný telefón. Nikolin smiech bol veľmi výrazný, nákazlivý a Eliáš mal taký istý. Niky vždy tvrdo pracovala, aby pre seba Eliáša zabezpečila najlepší život. Vzťah 33-ročnej Niky a 33-ročného Christofera jej dal to najdôležitejšie v živote a tým bol vtedy ich 8-ročný syn Eliáš. Niekde sa píše, že mal 9, ale myslím, že to nie je podstatné. V roku 2018, po rokoch týrania, ktorý ju len ubíjal, ale v strašnom zvrate osudu bol jej milovaný syn jediným dôvodom, prečo sa Nikol nikdy nemohla zbaviť muža, ktorý ju vždy chcel ovládať. Sice Chris chodieval s inými ženami, ale tiež bojoval s Nikol o opatrovníctvo ich syna. Vyvrcholilo to vtedy, keď Chris a jeho vtedajšia priateľka vylákali Nikol do odľahlej oblasti. Potom Nikol vylákali z auta a Chris jej strelil niekoľko faciek. Potom ako poslednú handru hodil na zem. Nikol bola zbytá a ústa mala zapchaté plateným obrúskom. Neskôr sa priznala, že sa ju Christopher pokúsil zaškrtiť, on napokon ju zo zovretia pustil a okradol. Nikola bola vydesená a krvácala. Aj keď bola otrasená chrysovými sľubmi, že ju pripraví o život, nahlásila ho úradom a povedala im všetko, čo sa stalo. Christo bol na základe ovinený z únosu a domáceho zneužívania, zatknutý ale priznal sa len k menším obvineniam vrátane nezákonnej držby Nikolinej bankovej karty. Potom, čo sa k istým obvineniam priznal, strávil Nikolin násilník len 8 mesiacov vo vezení a opäť bol prepustený na podmienku. Aby o ňom mali prehľad, dali mu na článok sledovacie zariadenie, ktoré ho obmedzovalo na istú vzdialenosť od domu. Chris nemohol nejako inač kontaktovať malého syna a Nikki len cez rodičovskú aplikáciu, ktorá bola kontrolovaná a umožnila mu kontakt so synom. Nikki totižto stále verila, že chlapcovom najlepšom záujme je vidieť svojho otca. Aj keď mala podozrenie, že Alex hraje špinavú hru, snahe vziať jej syna, držala sa ústnej dohody. Jej rodina neskôr povedala, že si Nikol myslela, že má pocit, že sa konečne vymánila spod kontroly svojho manžela a chcela ísť v živote ďalej. Pracovala v pizzerii a zarábala peniaze na podporu svojho syna. On bol celý jej svet, všetko, na čo jej záležalo. Priateľom sa však zdôverila, že verí, že Chris a jeho 66-ročný otec Angel Luis Rivera plánujú urobiť všetko preto, aby získali jej syna do ich starostlivosti. Dokonca sa pokúsili nabúrať do jej účtu na sociálnej sieti, aby získali jej novú fotografiu snahe zdiskreditovať ju. Nevedela však, že zašli až tak ďaleko a ponúkali ľuďom peniaze, aby jej nastražili drogy. 21. októbra roku 2019 Nicky vysadila syna, aby sa stretol so svojím otcom do dome jeho rodičov na Floride. Nikol mala Eliáša vyzdvihnúť z Harmony Community School 22. októbra v Klaude ale k tomu nikdy nedošlo. Namiesto toho prišiel chlap, starý otec Angel a tvrdil, že ho to požiadala Nicole. Netrvalo dlho a Nicky bola nahlásená ako nezvestná. Angel vyšetrovateľom povedal, že mu Nikol poslala textovú správu, ktorá žiadala jeho a jeho manželku Vandu, aby sa na pár dní postarali o ich vnuka. Sprave vraj stálo. Naozaj ma mrzí všetko. Mala som vás počúvať. Urobila som zlú chybu. Potrebujem, aby ste sa s Vandou pár dní postarali o vášho vnuka, kým si veci nevyrieším. Som s priateľom, ktorý sa mi snaží pomôcť. Povedzte malému, že ho mama miluje. Čo však bolo zaujímavé, Nikol nikomu nepovedala, že odchádza preč, a policajti už mali podozrenie, že textovú správu z jej mobilného telefónu poslal niekto iný, ale kto? Čo je znepokojujúcejšie, záznamy ukázali, že Nikolin mobilný telefón nikdy neupustil dom jej bývalého svokra Angela. Svedok povedal, že videl bager kopať na ich pozemku ale zatiaľ, čo Nikolin syn sa k ním zvyčajne pridal pri práci na pozemku, jeho stará mama ho držala bokom a preto im to prišlo nezvyčajné. Štyri dni po jej zmiznutí našli vyšetrovateľia časti Nikolinho tela zakopané v Angelovom dome a ostatné na ich rodinnom pozemku. Jej z ohavenú mŕtvolu spálili a rozrezali na kusy predtým, ako ju pochovali na dvoch miestach a zasypali špinou pomocou bagra, ktorý si Angel prenajal. Chrysov monitor ho tiež umiestnil na miesto činu. Vyšetrovateľia sa domnievali, že Nikol bola prepadnutá, zabitá a pochovaná rukami otca a syna, jednoducho preto, že bola prekážkou pri získaní opatrovníctva malého chlapca. Obaja boli obvinení z vraždy druhého stupňa, zneužitia tela a manipulácie s dôkazmi. Povedali, že sú nevinní a najali si samostatné právnické týmy a ako to už tak býva, navzájom sa obviňovali z vraždy Nikol. Na súde v apríli roku 2019 obhajoba uviedla, že napriek tomu, že Nikol našli na rodinnom pozemku, dôkazy boli nepriame. Dodali, že ak by Nikol bola zabita na mieste činu, krvi by sa našlo oveľa viac. Právnik Risa zvalil smrť Niky na jeho oca a uviedol, že Angel bol nepochybne šéfom rodiny. Stále veci kontroloval a manipuloval s nimi. Obžaloba uviedla, že Chris a jeho otec Angel boli ochotní urobiť čokoľvek, aby získali Nikolínho syna. Svetkovia dobrovoľne vypovedali, že ich niekoľkokrát požiadali, aby Nikol nastražili drogy. Zatiaľ, čo dvaja ďalší povedali súdu, že im ponúkali peniaze, keď sa Nikoli zbavia. Technik z miesta činu opísal príšernú úlohu prehľadať príves, ktorý obsahoval niektoré pozostatky Nikol. Uviedol, okamžite po objavení mesitého materiálu bol prítomný nepríjemný zápach, povedal súdu. Veľmi silný zápach a okrem toho do oblasti začali prichádzať muchy. Teda hvejno much. Rozrezanie tela bolo tak extrémne, že sudný lekár nedokázal povedať, ako bola Nikol zabitá. Jedno ale bolo isté, bola tak zmasakrovaná, že ešte v živote nič podobné nevidel, takže v úmrtnom liste bolo možné uviesť iba príčinu smrti ako vražedné násilie nešpecifikovaným prostriedkom. Hrozné po dvojtyžňovom procese sa porota radila len 90 minút. Obe muži boli uznaní vinnými vo všetkých bodoch obžaloby a o 9 mesiacov neskôr, 21. júla roku 2020, boli muži definitívne odsúdení. Angelus Rivera, Chrisov otec a Nikolin Svokor, zložil kauciu vo výške 160 000 dolárov a bol prepustený z väzby. Jeho žena Vanda bola tiež zatknutá v súvislosti s Nikolinou smrťou a bola obvinená z manipulácie s dôkazmi a klamstva detektívom. Od tohto obvinenia, tak ako Angel i Vanda, zložila kauciu. Christopherov mladší brat Nikolas Rivera bol v tomto prípade považovaný za osobu, o ktorú sa zaujímali, ale bol zatnutý na základe samostatných obvinení, ktoré sa týkali detskej pornografie. Nikolina rodina počas vynesenia rozhodku v júli poskytla emocionálne vyhlásenia o dopade na obeď a podelila sa o to, aká zničujúca bola jej smrť. Nikolina sestra Christina povedala, že ich proces mučenia je nekonečný. Keď sa ma ľudia pýtajú, čo sa stalo Nikol, vždy hovorím, že zomrela v dôsledku domáceho násilia. Fyzicky ma boli povedať, že moju sestru zavraždil jej odsúdzený manžel a jeho otec. Nikolem brat dvojča Edward povedal, že rodina ju neustále prosila, aby opustila svojho manžela, ale keď to urobila, pri prvej príležitosti bola zlikvidovaná, ako keby na nej nezáležalo. Hlboko ich rozrušilo, že pozostatky Nikol boli spálené a že niekoľko častí sa stále nepodarilo nájsť. Sudca súhlasil s tým, že išlo o obzvlášť chorý prípad. Nemôžem ignorovať brutalitu vášho úsilia zakryť tento zločin a bolesť, ktorú to prinieslo rodine, povedal Christopherovi a jeho ocovi Angelovi. Oboch odsúdili za vraždu na doživotie, pričom za ďalšie obvinenia zo zneužívania tela a manipulácie s dôkazmi si každý pridal ešte 20 rokov. Tu ma napadá, keď sa ma niekto opýta, či sa na cintoríne nebojím, tak poviem, že nie. Bať sa treba živých a nie mŕtvych. A tu na je jasný príklad toho, o čom rozprávam. Ako tým ľuďom, akože ľuďom v úvodzovkách nedochádza, že keď zavražia, tak si pôjdu sadnúť do chládku? Toľká hlúposť. Syna nikol teraz vychovávajú starí rodičia z matkynej strany, s čím úplne súhlasím. Neviem si totiž to predstaviť, že by bol zverený tej Ježibabe Vande, Angelovej žene. To by bolo naozaj hrozné. Ešte aj ju by som obvinila zo zatajovania. Fuj, babi z nejedna. Mala hneď vo vezení s nimi. Nikolencin prišiel o všetko. O milujúcu mamu, ktorá zomrela pri snahe získať pre neho ten najlepší život a tiež o oca, ktorý bol chorý psychoš. Jedného dňa sa možno dozvie, že boj oňho sa skončil hrozným násilím. Neviem, možno by sa to takto nemal dozvedieť. Je dosť možné, že by si vyčítal smrť jeho matky. Dúfam len, že vyrastie v dobrého, mladého muža a nebude ako jeho debilný otec. Snaď má Nikinu povahu a bude dobrým človekom. Nikol Montalvo zomrela 25. októbra v roku 2019 vo veku 33 rokov. Po Nikol zostal jej jediný syn Eliáš. Spomienková sveta Omša sa konala v stredu 4. decembra v roku 2019 o 11. hodine v katolíckom kostole sv. Tomáša Akvinského s reverendom Kentom Valkerom. Memoriál a catering sa konal útorok 3. decembra v roku 2019 od 6. hodine večer do 9. v pohrebnom ústave Oskeola Memory Gardens Kismene. Čo hovoríte na dnešný príbeh? Počuli ste o ňom už niekedy? Dúfam, že nie a že sa mi darí spracovávať neznáme prípady. Kľudne sa vyjadrite k tomuto zverstvu. Rada si vaše názory prečítam. Ďakujem vám veľmi pekne. Nezabudnite ma potešiť, podporiť. Som optimistka a preto pevne verím, že na konci tohto roku budem mať 5000 odberateľov. Ja viem, som veľmi skromná. Dobre, dosť bolo srandičiek. Prajem vám pekný deň, podvečer a nezabudnite sa k ľuďom správať slušne, pretože sa hovorí, aké požiš, také vráť.